Jeho život mu vychádza... Som David Norris a chcem sa stať budúcim senátorom štátu New York. Presne podľa plánu. No nie je to jeho plán. Čo to robíte? Berte ho. Keď pochopí, že všetko bolo vopred určené... Nazreli ste za oponu, o ktorej ste nemali vedieť. Rozhodne sa utiecť osudu. Nemáte slobodnú vôľu, David. Aby nestratil svoju lásku. Je mi jedno, čo vy myslíte, nevzdám sa! Matt Damon a Emily Blunt. Čo sa to deje? Prenasledujú nás! V napínavom filme Správcovia osudu. V pondelok o 20:25 na Pluske.